Firma Kleenex Kleenex SRO je dlhoročným autorizovaným predajcom značky Kärcher na Slovensku. Naša predajňa sídli na ulici Vysokoškolákov 2 v Žiline. U nás nájdete celý sortiment strojov potrebných na upratovanie. Vieme vám ponúknuť produkty pre domácnosť, hotely, školy, priemysel a iné zariadenia. Sú to napríklad vysávače, vysokotlakové čističe, tepovače, parné čističe, zametacie stroje a umývacie automaty, ktoré si môžete na mieste nielen pozrieť, ale aj vyskúšať. Taktiež ponúkame kompletné Kärcher príslušenstvo a mnoho strojov i hneď k odberu. Dlhoročným pôsobením na trhu sme získali viacero ocenení za úspešný predaj a kvalitu poskytovaných služieb. Vaše nakupovanie vám radi spríjemníme posedením a kvalitnou kávou priamo u nás. Nie ste si istý výberom? Ktorý stroj je pre vás ten pravý? Vyškolení predajcovia vám radi pomôžu, ale aj predvedú vami vybrané modely u nás na predvádzacej terase. Sami si vyskúšate silu strojov a to, čo dokážu. Spokojnosť zákazníkov je u nás na prvom mieste. Vykonávame záručný aj pozáručný servis strojov Kärcher. V prípade väčších strojov, ktoré nevieme opraviť na mieste, vám dokážeme zabezpečiť odvoz, prípadne dovoz našim servisným vozidlom. Naši vyškolení technici vedia servisovať aj stroje staršieho dátumu výroby. Široká škála náhradných dielov zaručuje kvalitnú a rýchlu opravu. Poskytujeme poradenstvo v oblasti starostlivosti a údržby o stroje. Ak potrebujete pomoc nášho skúseného obchodníka priamo u vás vo firme, bez problémov za vami vycestuje a predvedie vám techniku, ktorá vám bude riešiť vaše problémy. Spracuje vám cenovú ponuku a zabezpečí rýchle dodanie stroja. Napredovanie firmy zabezpečujeme aj pomocou elektronického predaja a poradenstva. Na stránkach www.kleenex-kleenex.sk sa dozviete nielen všetky novinky zo sveta čistenia, ale môžete si aj zakúpiť produkty Kärcher.